Ivan, tak dnes to bol diametrálne odlišný zápas ako včera, ale prehrali ste a je to 2-0 v sérii, čo dnes rozhodlo. Tak ja si myslím, že dneska rozhodlo asi tie oslabenia naše, keď sme boli veľa vylúčení a to bere veľa síly, takže to nás aj vyčerpalo, ale môžem všetkých chalanov pochváliť z našho týmu, makali, dreli, jak konia a keď tak budeme hrať aj doma, tak verím, že sa tu vrátime a otočíme tú sériu. Naozaj po tom včerajšku to asi nebolo jednoduché, ale vy ste dlho boli v hre a myslím si, že hlavne na konci druhej tretiny za stavu 3-2 ste mali výborný tlak a tam asi vyrovnávajúci gól visel vo vzduchu, takže možno ešte aj tá efektivita. Viackrát vás vychytal Roman Petrík. Tak ako vravíte, včera sme prehrali 11-3 a ťažko sa hraje po takom výkone, ale tak sme si dneska povedali, mali sme videorozbor a povedali sme si chalani, že musíme úplne zlepšiť pohyb hlavne a hrať jeden za druhého a tak jedine môžeme vyhrať. No a mali sme tam šance dneska a sme ich nepremenili. Keby sme ich premenili, tak si myslím, že dneska bereme stať víťazstvo a ideme domov. V zápasoch vzájomných so Žiarom nad Hronom stále platí môj dom, môj hrad, takže v podstate doma 2 víťazstvá a vrátiť sa do Žiaru na rozhodujúci zápas? Ja si myslím, že doma úplne hráme inak ako vonku. Doma sme porazili Prešov, Povazku, Bystricu, so Žilinou sme hrali výborne doma, takže si myslím, že keď prídeme domov, tak máme šancu túto sériu otočiť, lebo aj fanúšikov máme výborných, ktorí nás budú hnať dopredu a si myslím, že keď dnešný výkonom sa odrazíme, tak si myslím, že tu sa ešte vrátime a môžeme to otočiť kľudne. Naozaj možno očakávať aj veľa vašich fanúšikov, aj na vlastne sociálnych sieťach to prezentujete, že po 13 rokoch hráte v SHL-ke pred kolo play-off, takže ako bych pozvať, ten včerajší výkon asi nebol pozvánkou, ale dnešný televízny zápas už ten výkon bol diametrálne odlišný. Tak určite sme si aj povedali s chalanmi, že dneska náš zápas aj ide v televízore, takže bude na to pozerať určite veľa divákov z Trebišova. No a za včerajší výkon samozrejme sa hanbíme a týmto výkonom by sme sa chceli aj ospravedlniť fanúšikom našim, že sme takto dneska hrali a dúfam, že nás prídu pozbudiť čo najväčšom počte a jedine aj s nimi môžeme poraziť Žiar nad Hronom a určite ja si myslím, že keď prídu fanúšikovia, veľa nás budú hnať a budeme hrať takto ako dnes, tak si myslím, že určite máme na tento Žiar. Čo bude na Žiar platiť? Predsa len 6 zápasov máte spolu odohraných, takže už jeden druhého máte ako tak obkúkané. Určite ten pohyb, to korčuľovanie treba, tak ako dnes, my sme, si dovolím povedať, my sme boli lepší tým, jak Žiar dneska. Mali sme viac šancí, len sme ich nevyužili a keď budeme korčuľovať, jazdiť, napadať, dohrávať súboje, tak si myslím, že toto je recept na tento tým. V podstate tým pádom si to naznačil, že dôraz, lebo dneska ste naozaj nastúpili dôraznejšie do toho zápasu a hralo sa už na krv, taký typický play-off zápas, takže boli z toho miestami domáci aj nervózni. Určite, tak vidíte, play-off je úplne iná súťaž, tu rozhodujú detaily, tu hra do tela, dohrávané súboje, strely, ten dôraz do brány, strela, dorážka, ísť si po to, lebo tu prehráte zápas, vyhráte, prehráte, môžete prehrať 2 zápasy a už je koniec, takže tu treba hrať každé jedno stredanie na 100% a tak iba tak sa dá vyhrať.